Vítam vás pri dnešných tvárokových bleskovkách. Dnes sa porozprávame o tom, prečo je dôležitejšie svoju tvár cítiť, ako vidieť výsledok. Ukážem vám, ako vedomé vnímanie tváre a techniky tvárovej jogy pomáhajú počas dňa cítiť sa sviežo, pokojne a vedome. Nie je to o dokonalosti alebo naháňanie preľudu nejakej mladosti, ale o tom, aby sme sa spojili so sebou a so svojou tvárou. Na začiatku, keď pre seba nič nerobíme, cítime sa unavene, napäto a neraz pochybujeme o svojej tvári. Potom ideme okolo zrkadla alebo chytíme do ruky telefón a tieto naše myšlienky sa v odraze len potvrdia. Skôr, kým som začala s tvarovou jogou, tak som si v zrkadle všímala nedokonalosti ako rôzne vrásky, ovisy alebo možno nerovnomerný tón pleti. Keď som začala s tvarovou jogou, tak po týždni už som s napätím očakávala výsledky a pozerala som sa a kontrolovala v zrkadle. Ale tie výsledky som nevidela. A až potom neskôr som si uvedomila, že je dôležité vnímať svoju tvár počas dňa, kedy sa cíti napätá a toto napätie uvoľniť. Až vtedy, keď som začala vnímať to spojenie medzi tvárou, vnútorným pocitom a to, ako tvár vníma počas toho celého nášho dňa tie jednotlivé činnosti, vtedy sa začal ten vzťah k tvári meniť a začala som vidieť aj výsledky. A presne tu sa deje skutočná zmena. Nie naraz, ale cez postupné spoznávanie samej seba a spojenie so sebou. Keď začneš vnímať v priebehu dňa svoju tvár, otvoria sa ti ďaleko väčšie a širšie možnosti. Napríklad vnímáš napätie v čele. Je fajn si to najprv uvedomiť a potom následne vedome aj s dýchom, čiže nádych a výdych, toto napätie uvoľniť. Môžeš použiť aj ruku. Alebo keď cítiš napätie v čelusti, to je presne tento sval, ktorý je častokrát preťažený a veľakrát používaný práve keď si v strese. Vedome zatnutú čelusť uvoľni, daj jej priestor sa nadýchnúť, uvoľni ju a môžeš, ak máš priestor, podporiť to tým, že dáš palce pod čelusť, ukazovaké prostredníky pred ucho, otvoríš čelusť a jemne sklzneš. A napríklad môžu to byť stisnuté a stiahnuté pery. Nejakým spôsobom ich zamestnávaš alebo možno špúliš ceruzku, tak možno ti bude stačiť len jemný úsmev, alebo podľa toho, že či si môžeš dovoliť a máš čisté ruky dotýkať pier, tak môžeš si pery postupne premasírovať. Ale na začiatok ten malý, vedomý úsmev miesto stiahnutia a stisnutia bude stačiť. Týmto vnímavým spôsobom sa tvár stáva tvojim partnerom a sprievodcom počas celého dňa. Čiže ona ťa jemne upozorní a nasmeruje, akým spôsobom uvoľniť napätie bez toho, aby sme sa nejakým kritickým spôsobom na seba pozerali alebo súdili. A čo je úžasné, že áno, ešte niekedy ťa možno dobehnú také tie myšlienky vlastnej pochybnosti o sebe, o svojom výzore, o svojej tvári a potom ty sa pozrieš do toho zrkadla alebo telefónu a si povieš, že toto už nie je tvoja realita a vyzeráš úplne inak, ako si myslíš a ako sa cítiš. Tvoja tvár ťa doslova podrží v momentoch, pri ktorých si sa predtým nevedela o ňu oprieť a na ňu spoľahnúť. Tak a ja ti držím palce, aby si začala všímať si svoju tvár, ako s tebou komunikuje v priebehu dňa a daj mi vedieť, či sa ti to podarilo navnímať nejaký ten impuls, signál a teším sa na ďalšie stretnutie s tebou. Zatiaľ ahoj.